patrím k tebe a ty ku mne, vieš to. Až keď nás smrť nerozdelí. Rád by som mal spoločné niečo so ženou a kostilou. Musíš o mne vedieť celú pravdu. Len už jedni kostilci v skrini. Máme dve ženy, matka s cérou. Babiška, toto som nechcela. Vy si neviete predstaviť, čo tá žena kvôli svojej cére vytrpela a teraz ju zradí ešte aj vlastné telo. Moja mama má rakovinu pankreasu. Keď si nás Davidsky všetkých kúpil. Všetkých okrem mňa. Ešte do tej Ameriky a ja pôjdem s vami. Ruším všetky nerentabilné oddelenia. A ako prvý, ruším urgent. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.